Po Vianociach a Veľkej noci, ďalším z najvýznamnejších cirkevných sviatkov, je sviatok Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi, známy ako Božie telo alebo oltáriky. Je oslavou Eucharistie, Spasiteľa prítomného pod spôsobom chleba a vína vo sviatosti oltárnej. Sviatok je to pohyblivý, pripadá na druhý štvrtok po Turícach. Hlavnou predstaviteľkou hnutia za zavedenie tohto sviatku bola svätá Juliana, sestra a neskôr opátka kláštora v belgickom Lytychu. Súhlas so slávením tohto sviatku v diecéze Liež dal v roku 1246 biskup Robert de Turote a na celú cirkev ho rozšíril v roku 1264 pápež Urban IV. Pápež Ján 22. na začiatku 14. storočia upravil, aby sa slávnosť konala so slávnostným sprievodom. V strednej Európe k tomu pribudlo stavanie oltárikov. Počas vôbec prvého vysielania našej relácie 11. mája 2016 sme v sérii filmových dokumentov od pána Ladislava Osvalda odvysielali aj záznam zo slávnosti Božieho tela v Žarnovici v roku 1953. Dnes pridávame záznam z oslavy tohto sviatku v roku 1994. Nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe večný život.
Kto je moje telo a pije moju krv, má v sebe večný život a ja vzkriesím v posledný deň. Počuli sme slovo Pánovo. Sviatok Božieho tela v roku 1994 pripadol na 2. júna. Raňajšiu svätú omšu vo farskom kostole svätých Petra a Pavla v Žarnovici slúžil kaplán magister Jozef Kožuch, ktorému zakrátko skončilo jeho jednoročné pôsobenie v našej farnosti. Obvyklú asistenciu predstavovali ministranti, kostolník pán Jozef Holub a organista pán Ľudovít Kmeď. Keďže bol pracovný deň, procesia sa obmedzila na oltáre v kostole. Podľa zvyku sa do nej zapojili dievčatá s posýpaním kvetmi, a to v slávnostnom oblečení z predchádzajúceho prvého svätého prijímania. Boli z cirkevnej základnej školy Andreja Kmeťa zo Žarnovice, dohliadala na ne zástupkyňa riaditeľa magistra Marta Švaralová. Bolo to pred koncom 2. školského roka v existencii tejto školy.